Tak čo nás dneska čaká? Tak heavyweight tréning, Attila Vek, Štefan Vojčák, takže bude to veselé a dneska vlastne je stena, takže tie vaše telička prežraté budú do seba narážať a bude to tu krvavé, no. Možno nejaké rebro pomačkané a tak ďalej. Tvoje očko minulé, vyfarbené a tak ďalej svedčí a zubky, ktoré máš chránené, takže teším sa na tento tréningček. Takže Buddy, z teba čaká zápas v tom Cashmarku, že? Áno, v Cashmarku v KFC. Kde sa teda naozaj čaká zápas? Z Las Vegas 5. apríla v Apexe UFC proti Kennedy Zečuku, ranked fighter, takže bude to dobrý zápas, teším sa. Budeme držať palce, budeme tu sledovať. Máš tu kvalitných sparingov? No jasne, určite, ak sme tu dobrá skupinka sa dali dokopy, takže som veľmi spokojný a dostanem tu vždycky kvalitné do tela. No dobre, a neodradil ťa dneska ten dážď? Čo padal? Dážď? No. V Nidre nepršalo dneska. Som tu so Števom Vojčákom. Čo za zápas ťa to čaká vlastne? No tak všetci dúfame, že nás čaká titulový zápas KSVčku, ale tak oficiálne to ešte není na papieri, takže najtvrdšia možná robota, ktorá headcoacha v hlave napadne, tak to nás potom čaká na tréningu. No a ešte mňa zaujíma jedna dôležitá vec, že dneska pršalo a vlastne aký dôsledok na tréning má ten dážď? No taký, že bude pršať aj z nás na konci tréningu. Tak na to sa teším tiež. Ty si tu z nás taký najviac namakaný, môžem povedať. Dobre svetlo a filter. Akurát na teba svieti vždycky. Takže mňa zaujíma, že takto na tréningy a na sparingy MMA, ktorý sval treba najviac posilovať? Hlavu. Aspoň u mňa to je hlava. A na to sú aké cviky? Môj štýl napríklad je to, že sledovať toho supera, sledovať ten jeho pohyb a hľadať tú chybu. A potom tú chybu využiť vo svoj prospech. Takže takto si pesuješ tú myseľ zabijaka. Čo ja viem, či zabijaka. Možno, dajme tomu. Ty si tu z nás taký najviac skúsený v tom, čo treba jesť. Aká strava je najlepšia pred tréningom? Vieš čo, pred tréningom, ja by som povedal niečo také na takú rýchlu energiu, nejaké sacharidy, podľa mňa nejaké rýžové chlebíky, domáci žem, to je úplná pecka, že to ťa nabije energiou hneď, ale žiadne čokolády, nič také. Aha, no ja som mal Snickers do púče. No tak to uvidíme na tréningu, kamaráde, jak ti zašla. No a ty sa tu odhalil niečo takéto. To čo je? Čo si hovoril, že je dieta, nie? Potom, že váha ti furt stojí. Môžem slobodne prehlásiť, že toto nie je moje. A vrátime to tam, kde to patrí, presne do tašky Štefana. No jasné. Čo si ty dneska papkal? Papkal som fajnové kuráci masko. Krídelko alebo Ne, prasička, jak poradný chlap. A narastol ti z toho nejaký sval? Iba z trápezy. Ukáž. Ty, to sa je silné, dobre. V rámci týchto sparingov, na čo je dobrý tento balček? Vieš čo, keď si už včera mal jedny sparingy a si totálne rozjebaný, tak trošku si uvoľníš to svalstvo medzilopatkové, prekrvíš a aby sa ti lepšie išlo na tréningu. Dobre, a budú dneska padať aj nejaké knockouty? Knockouty z mojej strany asi nie, ale nejaké takedowny tam sa pokúsim doručiť. To je fajn, to sa hodí. A pil si dneska dosť vody? Fúha, vieš, ani nie. No, to je problém, no. Ani ja som nepil dosť. Kávička tam bola, ale vody tam nebolo nejako veľa, no. Pravdu hovoríš. Takže na to pozor, vodu treba piť. Tak, dodržovať pitný režim, treba určite. Dobre, Olek, ty ideš dneska trénovať s nami? Nie, práve že dneska nebudem trénovať, dneska budem ako tréner. A čo si to dneska zvolil za účes? Ako sa to volá? To je taký strih, vieš, moderný. Ale neviem, musím sa opýtať barbera. To zistil, lebo frajersky veľmi. Dobre, ďakujem. Ty si taký uderený po týchto sparingoch, čo sa ti dneska snívalo? Teraz sa mi snívalo to, že vlastne tieto sparingy mi dávajú najviac, určite, celého týždňa. Minule som bol vytretý tak, že išiel som do sprchy a nezobral som so sebou boxerku, ale ponožky. Keď som sa utret, tak som kúkal, že čo mám s tým robiť, že mám to natiahnuť na káblik a potom vlastne Ilia mi volá, že čo bolo na tých sparingoch, že Pišta nevedel kam dal kabát, Buddy nevedel, kde bol tenisky, že hovorím ty kokso, a ja som išiel do sprchy a zobral som ponožky, nie boxerku. Ono všetci vytretí, ale nečudujem sa, lebo reálne tu je teraz okolo, tak pozerám, tak okolo 1300 kg. Môžem povedať, že ja som najmenší a pritom mám 106 kg, takže naozaj je to dosť náročné, ale jak sa hovorí, že ťažko nacvičíš ľahko na boisku. Karol už nemá 1300 kg, takže v tom je tá výhoda. Áno, ale akože nepodcením určite, on má tiež prípravu, ale teraz akože z tých dvoch zápasov, čo mal, to je tretí, mám akože najvážnejší vystavený sparring tým, že Pišta sa pripravuje na KSV titul, Buddy sa pripravuje na UFC zápas, všetko ťažké váhy a ja na zápas vlastne na jeden, takže Alejandro chystá sa vlastne na good, Alejandro sa chystá na zápas ďalší, tak... Here Alejandro, ¿cómo estás? Muy bien, un gusto poder entrenar con estos peleadores que no son serios, entrenan fuerte y tienen mucha calidad. Are you ready for next fight? Sí, estoy listo y con muchos deseos que es la pelea. Muchas gracias. Áno, nevadí, troška Alejandra sme počuli po albánsky, je to veľmi zlatý chalán a strašne tvrdý a proste výborný sparring partner. Dobre, a tú ponožku si vtedy teda navliekol na PL, hej? Nenavliekol, lebo som si uvedomil, že problém, že this is not good for my dick, takže dal som si normálne na nožičky a utieral sa za
okolo Varláta, išiel som sa obliecť. Dobre, tak sme to dobrá partička, tak Paddy v UFC, ty v Octagone a ja budem mať zápas v Lučenci. Budeš mať? Kultúráku. No, v basketbalovej hale. MMA? No jasné. Faj, kedy? No, 14.6. Keď ty? Faj? No, na nás budeme, takže Super. to je výherný deň pre nás. No, presne tak. A ešte samozrejme píš na KSV. Zabudol. No, KSV a tento Alejandro RFA. No, takže good luck to everyone. Tak a ideme ďalej. Cesta len začína. Bol si aj zadýchaný počas týchto sparingov. Extrémne. Cítim, aké by som sa stretol s Tankom. Je to naozaj, že beštiálna skupina ľudí, ale tak to má byť. To najťažšie a najlepšie, čo na Slovensku je. Takže vyzeráš byť fresh. Áno, lahučké kolečka, 5x5, najľahšie 120 kg, lahučka. Tak ideš ešte lopatovať teraz, hej? Áno, ešte aspoň 4 tony zlata vybagrovať. Ukáž ešte picáky. Kde je ten čokapík nakoniec? Predstavuj teba. Dneska máme nový deň a ideme sa pozrieť na gala večer bojových športov RFA 20 tu v Bratislave. Bude zápasiť aj zo pár chlapcov z OFI, takže im ideme držať palce. Ja samozrejme meškám 1,5 hodiny, ale dúfam, že mi nič dôležité neušlo. No a idem nájsť mojich kamošov a sparring partnerov. Dobre, takže celkom aj došli nejakí ľudia. Ako môžeme vidieť, arena sa naplnila. OK, now I'm here with Alejandro. How do you feel today? Muy bien, porque estoy viendo lo que va a ser próximamente mi pelea. Algo para así, un gran evento RFA, junto con mis compañeros de gimnasio. Tak niečo po svahilsky. Komu držíš najviac palce? Mrckovi. Povedz top 3 veci na Mrcovi. Má charizmu, brutálne sa oblieka a je vymakaný. Tak sme tu stretli aj nášho milovaného head coacha. Zápasy sa mi zatiaľ páčia, ale najviac ma zaujíma náš Mrcko, ktorý bude mať zápas veľmi ťažký. Ideme už pomaličky pripravovať, chalani sa mu už venujú. Ja už som skôr taký mentálny kauč. Uvidíme, jak to bude, ale vidím to na KO v prvom kole. Si dobral pozíciu tohto mentálneho kauča, lebo ty si to veľmi nepodporoval predtým. Áno, lebo to nemôže robiť nikto, iba ja, mojim fighterom. Ty si taký otcovský typ, že to naozaj ty dokážeš podporiť. Možno aj keď tak neumyselne, ale človek sa tak cíti lepšie, keď mu niečo prehovoríš do duše. Tak jednak som aj otec a jednak už mám na to aj vek, takže asi preto. Tak ďakujeme za vyjadrenie a tešíme sa samozrejme na Mrca, no je to highlight. Práve teraz ide zápas Lajoš, jeden z nás, silný kus, veľké srdce, dobrý bojovník. Lajoš je sústredený, Ilia vyzerá byť sústredený tiež. Je to TK v prvom kole. Povedajči! Tak toto bolo veľmi blízko ukončenia. Keď Lajoš vyhrá, tak vylezieš tu na toto pletivo, dáš si dole tričko a ukážeš prsia. Nemám tričko, mám body. A o malú chvíľu sa dozvieme, kto je víťaz. Dámy a páni, víťazom sa stáva Bartomek Látkový. Do púče. Neznášam, keď nevyhrá náš. Ale Lajoš je hviezda aj tak, neopakovateľná charizma, takže aj tak sa s ním chcú všetci fotiť. A ja sa ti páčim. Jasné, najviac. A teraz čaká zápas Braňa Zusáka, takže mu samozrejme držíme palce. Do púče. KO v prvých sekundách prvého kola. Sakra, ale aj takýto je niekedy tento šport, bohužiaľ. Braňa berú na nosítkach stane. Ale to ani popravde neviem, či som vôbec videl niečo takéto. Krátky zápas, verím, že pre štandardného diváka dobrý zážitok, ale škoda, no Braňo bol náš. Ale hala vzdala Braňovi rešpekt, že pekné športové gesto. Už ide Mrcov zápas. Akurát nastupuje Mrcov súper Mauricio Otalora. Raz som sa pýtal Mrca, že či je dobrá taktika odhryznúť súperovi ucho. A on povedal, že to neodporúča. Povedal, že radšej ťahá za ten kratší, ale víťazný koniec. No uvidíme, možno mu odkusne nakoniec to ucho. A už tam skáče. Je to príchod vo veľkom štýle. Miláčik publika. S Mrcom som dokonca niekoľkokrát sparoval nejaký ten postoj. Sú tam granáty v tých rukách a v tých nohách. Dobre naladená psychika. Je to rozvážny bojovník a už je v klietke. Celá hala v pozore. A Mrco vyhráva na TKO. Presne ako Ilia predpovedal. A hneď sa cítim lepšie. Gratulujem veľmi pekne. Ceníme. Užívajte ešte večer. Vyhraj Slavka. Splnilo to očakávania presne tak, ako si vravel? Áno, však videl si sám, že bol to hneď TKO, skoro KO. Aj nič iné sme ani nečakali, aj keď super bol šikovný, kúsený, ale ten Mrco je fakt pripravený a čaká na veľké výzvy. To bývalý zápasník a to telo má naozaj nepríjemné, takže tie údery sú fakt kvalitné. Tak si ho dobre pripravil. Všetci sme ho pripravili, celý tým. Samuel, ty si v predošlom zápase komu držal palce? Mrcovi. Čo vravíš na výkon? Výkon pekný, bezproblémový, hladký. Pekne priskakuje a dáva tam celé telo, takže veľmi pekná robota. To je tak o tom, že ani ne o tej sile, ale skôr o tej dynamike v tom údere. Ja hodnotím tento gala večer úplne super, je tu veľa ľudí, veľa známych ľudí a samozrejme, že toto prostredie milujem, preto sme sa tu zišli. No tak ako sa ti dneska páči? Rašku popiči, videl som 2 KOčka neuveriteľné a jedno z nich dal Mrco, môj brat Zofí, či ti jebe, normálne sa skoro rozrel na tých kokos.
jak mrzko vypolčáva. To bolo krásne, no ja som sa tešil veľmi. Najväčší pán. A uvidíme jedného dňa aj tebe v takejto kleci. Ja len boxujem, ja neviem nič iné. Ale v decembri budem boxovať s vážnym fighterom, nemôžem povedať s kým. Dúfam, že nie s jeseterom vydrbaným. S jeseterom ne, na jesetera sa ešte necítim. No mrcko môj. Terík, zdravím ťa, ahoj. Nebolo treba odhryznúť ani to ucho. Nebolo treba odhryznúť ani to ucho. A no čau. Ako hodnotíš mrcov zápas? Výborne, pozeral som. Takže každopádne gratulujem k tomuto super výkonu, si frajer. Ďakujem. Povedz, čo na tom mrca hovoríš? Rýchla robota, urobil to, čo mal a vyhral, takže super. Tak si mu bol dobrým sparingom. Tak je to tak? Lajoš, tak ja musím sa priznať, ja som to celý čas videl v prospech teba a dali to hostovi, nevadí, ale celá hala ti fandila, proste bol si miláčik publika a musím ti povedať, že super zápas, ale aj tak, ako sa cítiš? No atmosféra bola brutálne, prišli sme moji kamarádi, aj celú halu, aj celý Bratislava, fani pre mňa, dostal som viac energii, ale ja som cítil, že ja vyhrám prvý a tretie kole, ale musím ísť pozrieť ešte raz, lebo rozhod sa povedať, že ja som vyhral, ale nie som smutný, lebo ja dostal všetko, čo viem. Ideme ďalej spolu. Jasné, trénujeme spolu, takže spolu to dostaneme do víťazného konca. Ďakujeme ti veľmi pekne za zápas. Teraz ide veľký zápas. Samozrejme držíme palce Fabšovi. Čiže Sebastian Fabšo vyhral tento zápas. Publikum je vo vytržení. Čaká nás vrchol tohto večera, posledný fight. Akurát hra nástupovka, šlehajú ohne. Bude to veľké. Vrie to v klietke a vrie to aj na tribúne. Posledný zápas je u konca. Akože extrém klobúk dole pred obidvoma, že to vydržali. A pravdu povediac, netrúfam si povedať, kto to vyhral. Ale počkáme a uvidíme. Bol to neskutočný zápas. Ďakujeme chalanom, gratulujeme víťazom a zúčastneným. A to je na dnešný vlog asi všetko. Tak dajte odber, sledujte nás aj na budúce.